Univerzita svätého Cyrila a Metoda je na domácom, ale aj zahraničnom akademickom poli etablovanou, silnou, vedecko-výskumnou a vzdelávacou inštitúciou. Poďme sa spolu pozrieť, aký bol akademický rok 2022-2023 na našej univerzite. Na univerzite študovalo 5520 študentov v 146 študijných programoch v 3 stupňoch štúdia, z toho 596 študentov úspešne ukončilo bakalársky stupeň štúdia a 476 magisterský stupeň. Počet zamestnancov bol k 30. júnu 2023 449, pedagogických 266, nepedagogických 170, vedecko-výskumných 13. Čo významné sa však udialo na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v minulom akademickom roku 2022-2023? Vybrali sme pre vás top udalosti našej Alma Mater. Univerzitný folklórny súbor Trnavčan reprezentoval slovenskú kultúru v Kolumbii, kde miestnych ľudí potešili najmä tradičnými krojmi, spevom, hudbou a tancom. Svoje vystúpenia predvedli v 6 miestach. V septembri bol do funkcie dekana Fakulty sociálnych vied menovaný docent Peter Horvát. V novembri sa nová rektorka UCM vydala na pracovnú cestu do irackého Kurdistanu, kde počas pracovnej cesty podpísala 2 nové memorandá o spolupráci s irackými univerzitami. Profesor Roman Boča z Fakulty prírodných vied UCM získal prestížne ocenenie, cenu za vedu a techniku, ktorú udeľuje Ministerstvo školstva, vedy a výskumu a športu a Centrum vedecko-technických informácií. Ocenenie získal za celoživotný prínos do poznania a vzdelania, publikačnú činnosť svetového významu a jej medzinárodnú odozvu, ako aj vedeckú výchovu. 2 projekty vedcov UCM zaradila Agentúra na podporu výskumu a vývoja medzi vynikajúce výskumy 2022. V zimnom semestri organizovala univerzita svoj prvý International Staff Week pre zahraničných partnerov, ktorého sa zúčastnilo 28 účastníkov akcie z 9 rôznych univerzít, ktorí pochádzali zo 6 rôznych krajín Európskej únie. Výnimočné ocenenie získala aj študentka Filozofickej fakulty UCM, ktorá získala študentskú podnikateľskú cenu roka 2022. Diana Gerbocová zaujala vzdelávacím centrom Krtko a jeho aktivitami pre deti a dospelých, handicapovaných i obyčajných ľudí. Dôležitým milníkom bol aj december, kedy UCM podala žiadosť o posúdenie vnútorného systému kvality na CAAVŠ. Čestný titul doktor honoris causa udelila univerzita pri slávnostnom zasadaní vedeckej rady UCM profesorovi, ktorý sa venuje výskumu v oblasti materiálovej chémie, komplexnej chémie a molekulárneho magnetizmu. Začiatok nového kalendárneho roka bol pre univerzitu pozitívny. Periodické hodnotenie vedeckej, výskumnej a umeleckej činnosti potvrdilo rastúci trend kvality Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave vo viacerých vedných oblastiach. Na začiatku letného semestra navštívil našu univerzitu americký veľvyslanec Gautama Ranu, ktorý sa stretol s vedením univerzity aj jej študentmi. V rámci 26. ročníka oceňovania Kryštáľové krídlo bol v kategórii Medicína a veda za rok 2022 ocenený náš vedecký pracovník, docent Richard Imrich, ktorý sa spolu so svojimi kolegami podieľal na vývoji nového lieku Nitizinon. Docent Imrich je zamestnancom katedry klinických disciplín Fakulty zdravotníckych vied UCM. Na Fakulte masmediálnej komunikácie vo februári slávnostne otvorili prvé špecializované stredisko pre elektronické športy. Slúžiť bude pre vedecko-výskumné úlohy s tematikou streamingu a e-športu, rovnako bude slúžiť ako trenažér e-športových tímov, na výučbu, ale aj na podujatia a na e-športové turnaje. V marci vymenovala prezidentka Slovenskej republiky 36 nových vysokoškolských profesorov, medzi ktorými boli aj profesor a profesorka z našej univerzity. Titul získali Lucia Spálová a Norbert Vrabec. Obaja pôsobia na Fakulte masmediálnej komunikácie UCM v Trnave.
Univerzitný časopis Atelier oslávil v apríli 20 rokov od jeho prvého vydania. Časopis tvoria študenti univerzity pod vedením skúsených pedagógov. V priebehu 2 desaťročí vychoval celú radu odborníkov a známych žurnalistov. Zaujímavý projekt sa bude riešiť aj na Filozofickej fakulte, kde vedci budú skúmať dôležitú etapu miestnej histórie a dejín tlače v Trnave. V máji rektorka UCM Katarína Slobodová-Nováková a prorektor Ladislav Lenovský podpísali unikátnu zmluvu o spolupráci s National Czech and Slovak Museum and Library v štáte Jova, a to za prítomnosti predsedu Trnavského samosprávneho kraja Jozefa Vyskupiča a jeho excelencie Radovana Javorčíka, veľvyslanca Slovenskej republiky v USA. Národné múzeum českej a slovenskej histórie a kultúry reprezentovala prezidentka a výkonná riaditeľka Cecília Rokusek. Táto spolupráca otvára široké možnosti pre pedagógov a výskumníkov našej univerzity, ktorí sa zaoberajú históriou amerického kontinentu, slovensko- a česko-americkými vzťahmi, muzeológiou, lingvistikou, krajanskými médiami a problematikou Slovákov a Čechov v zahraničí. Týmu HIT UCM Trnava sa podaril ďalší veľký úspech. Vo finále Univerzít Slovenska postupne zdolali všetky súperky a prevzali si víťazný pohár a zlaté medaily vo volejbale ženských družstiev. Prvýkrát v histórii sa stali najlepším univerzitným ženským volejbalovým družstvom na Slovensku. Fakulta sociálnych vied UCM v Trnave v spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom a s podporou Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry zorganizovali olympiádu o krajskej samospráve. Ide o jediné a unikátne podujatie svojho druhu na Slovensku. Jej cieľom je dostať do povedomia študentov stredných škôl problematiku fungovania verejnej správy na Slovensku so zameraním na regionálnu úroveň a zvýšiť tak povedomie o prínose samosprávnych krajov pre spoločnosť. UCM získala domáce, ale aj európske projekty. Okrem toho UCM bola úspešná pri získavaní grantov z domácich a zahraničných európskych vedecko-výskumných, mobilitných a rozvojových projektov, ktoré pomôžu zlepšiť materiálno-technické vybavenie vedeckého a kreatívneho parku UCM, zlepšiť kvalitu vzdelávania a rozšíriť okruh medzinárodných partnerov na rôznych úrovniach spolupráce.